nemali. Tieto predmety v tejto vitrine od mojej pravej ruky pokračovali z Fortensteinu. Fortenstein. Ak ste niekto boli na Fortensteine, tak viete, že to je sídlo rodiny Esterházy, kde sa nachádza teda v Rakúsku. Esterházovci patrili naozaj k tej najvýznamnejšej vojskej šlachte, boli tým Habsburgovcom lojálni, boli to významní bojovníci. Čo tu stojí v hlasníku? Toto máme typickú pušku, ktorá sa volá Piper, taká veľmi bezpečná, neprobená, teda je to vojenská. A tento lapáč. Ten lapáč má na sebe veľmi takú zaujímavú výzdobu, ale to teraz ani dobre nevidíme. Ale čo je na ňom ešte zvláštne, že tá výtleň nie je zo skla, ako by sme si očakávali, ale to je sluda. Sluda je taký minerál, ktorého sa dalo tiež robiť niečo podobné ako sluda. Aj to sme skúšali presvedčovať, že je to sluda, táto vitrina je veľmi zaujímavá aj svojím príbehom. Tieto predmety nepochádzajú z koristi nejakého toho vojvodu, nejakého toho šlachtista, ktorý sa zúčastnil tej výpravy. Tieto predmety pochádzajú z benediktínskeho kláštora. Kremsmünster v Rakúsku, ako sa tam dostali. No to je práve tá zaujímavá odpoveď, ako sa tam dostali. Po bitke pri Viedni 1683 cisár Leopold podľa zmluvy, lebo oni to mali ešte zazmluvnené, tak potreboval tú koalíciu vyplatiť tie vojska. Či to boli Poliaci, alebo to boli kniežatá a ďalej. Samozrejme, peniaze chýbajú, nie je vždy toľko, koľko sa ich potrebuje. Tak on tú korisť, ktorá mu ostala, ponúkal bohatým kláštorom, ktoré ju museli jednoducho dobrovoľne kúpiť. No a tak sa stalo, že v tomto Kremsmünsteri sa tie predmety aj zachovali. My sme teda veľmi radi, pretože inak oni majú naozaj to tiež dobrý tým na výlet, ten Kremsmünster, tam majú zbierku dokonca stredovekého umenia, tapisérie a tak ďalej, obrazáren veľmi peknú. A majú tam tieto osmanské predmety, ale čo je pre nás dôležité, oni tie osmaniká nemali túžbu ani nejako, že nenakupovali neskôr, nedoplňali to a tak ďalej. Takže my vieme s takmer 100% istotou, že tieto predmety naozaj pochádzajú z tej bitky pri Viedni. Čo je pre nás tiež zaujímavé, lebo vieme tak prakticky to datovanie, že vtedy museli tam byť, vtedy Viedni prítomné a tak ďalej. Je tu taký ľahký jazdecký štít, ktorý sa volá tarče. Potom tu máme dva túlce, jeden taký bežnejšieho tvaru, jeden taký atypický, tento tubový, ten zelený. Opäť vidíte, aké majú veľmi peknú tú textilnú úpravu, alebo teda to ošatenie, by som povedal. Potom je tam taká typická osmanská puška. Veľmi pekné, že je to pažbenie, ako je to drevo, ako to je kus nábytku, to vyzerá paráda. A tento predmet skúste povedať, čo by to mohlo byť tu napredu. Na vodu, áno. A nápušný prach zase tu máme. Teraz to bola aspoň druhá odpoveď, nie prvá. Je to prachovníci, nápušný prach. A teraz si zoberte, že začnete si odchýpať ten pušný prach je čierny prach, práši sa to, je to trochu také mazlavé, áno. A teraz čo? Ruky máte špinavé, aj to musí byť špinavé. Akú to má logiku, že predmet, ktorý je určený na, v podstate na práci s niečím špinavým, má takúto peknú textilnú úpravu? To je to, nad čím sa môžeme diviť, že jednoducho tí Osmani mali taký veľký tlak na zdobenie týchto vecí, že ešte aj tie predmety, ktoré jednoducho boli účelom niečím, tak akože proste áno, že takto to vyzdobia, hej? To už nehovorím treba o tých túlcech, to je dokonca šité striebornými niťami vyšívané, áno. Dobre, pokračujeme ďalej. Tu nám máme... To sú šípy. Áno, to sú práve šípy. Tie šípy boli tiež naozaj pri Viedni. Tie tam ostali. To sú pôvodné šípy, ktoré oni používali. Ideme ďalej. Tu nám máme prachovnicu číslo 2. Tá je ale už takého praktickejšieho materiálu, ľahšie sa to aspoň čistí. Potom tam máme vzadu jatagán. Toto je opasok janičiarsky a taký atypický, lebo z týchto kovových praciek. A veľmi pekný, taký luxusný bubienok, pozlátený a pokrytý takýmito drahými kameňmi. Ten najmenší predmet, to je odmerka na pušný prach. Trošku taká triviálna vec, ale my sme to požičali z jedného veľmi zaujímavého dôvodu a síce preto, že v našich zbierkach, konkrétne v Mestskom múzeu mesta Bratislavy, sa zachovala rarita, taká, ktorú nemajú ani vo Viedni, a to sú dva osmanské patróny zo 17. storočia. Nech sa páči, tu sú. No, a teraz vám môžem vysvetliť, ako to fungovalo, hej?
Vidíte tie patróny, potom vidíte aj vy ďalší. Tie patróny boli robené v podstate akoby z papiera. Čiže museli si nastrihať nejaký pásik papiera, urobili z neho takú tubičku, hej, to tak zvinuli. Na spodnom konci je priviazaný projektil, čiže tá guľka, to je ten kus olova. A na konci, takouto odmerkou, v podstate tam nasypali do tej tubičky príslušné množstvo toho pušného prachu. Na konci to teda tak zavinuli, hej, aby to a takto to mali nachystané, dali si do takých brášní a takto išli do tých bojov. Áno. A keď teda bojovali, keď vystrelili ten prvý, ktorý už mali možno nachystaný, odtrhli ten vrch, vysypali to do tej flinty, odtrhli ten projektil, ten tam pustili a potom to museli ešte tam tak naládovať a na to slúžilo, keď si pozrite ešte raz tú pušku, tak pod tou hlavňou tam trčí taká tyčka. A na konci tej tyčky je taký krúžok, ktorý má priemer veľkosti tej hlavne. Tá tyčka, keby ste ju vyťahli, ona je taká dlhá, jak tá hlaveň. A s ňou to teda tam museli zatlačiť až k tomu zámku a keď to mali takto naládované, tak vlastne mohlo vystreliť. To nabíjanie trvalo tak 1 až 2 minúty. Opäť sme tu mali toho vojenského historika, ten hovorí, že dokonca v 17. storočí, keď už aj európske armády mali takýchto, akože týchto strelcov, že oni strieľali takto, ako proste, jak som spomínal, že na niektoré typy tých strelieb, že bolo až 30 povelov nabiť a tieto všetky veci, než to celé absolvovali, čiže to nabíjanie bolo to trošku zdĺhavé, jednoducho bolo to treba cvičiť. Ale teda už vieme asi, ako to robili tí Osmani. Tu nám máme potom túlce. Takéto túlce sme videli na všetky textilné, toto sú kožené. Tieto predmety inak pochádzajú zo slovenských zbierok, konkrétne to sú levoče, aj tie strmenie. Ten veľký túlec je na luky. Potom si všimnite ten veľký na luky. A tu máme luky. A teraz pozor, tie luky. Luk ako luk, ale lukedit. Tieto luky sú pozoruhodné tým, že oni boli kompozitné a reflexné. A čo to znamená? Oni neboli akože vystrúhané z nejakého jedného kusa dreva, ako to robili pôvodne ešte napríklad v Británii. Tie kompozitné boli skladané akože z viacerých vrstiev materiálu. Dokonca tam sa používali nejaké šlachy, nejaká rohovina, neviem čo všetko. Museli byť veľmi pružné. Oni museli byť veľmi pružné. Keď si pozrite na tieto luky, ako ich tu máme, oni sú v oddychovej polohe. A oni vlastne, až keď išli bojovať, až vtedy tam vypínali tú tetivu, pretože, a teraz to dôležité, ani do toho túlca by sa im to takto nezmestilo, jak to vidíme. Oni, keď tú tetivu vypínali, tak oni tie uši tie konce toho lúku museli otočiť na opačnú stranu. Tak si predstavte, ako to muselo byť pružné. Oni to museli naozaj vyhnúť celé naopak, vtedy to dostalo taký jesičkový tvar a vtedy to potom mohli dať aj do toho túlca. Zároveň to znamenalo, že to malo veľmi veľkú takú energiu, teda tú tú prieraznú silu. Dokonca mali dostrel, že teda dostrel mali taký, že až niekoľko 500 metrov. Každopádne oni vedeli z tých lukov strieľať ešte aj počas jazdy na koni. Hovoria teda, že ešte aj v takom rytme cvalu toho koňa, že vlastne pri tom dosadaní vedeli vystreliť. Jednoducho to bola pre nich tak efektívna zbraň, že ešte aj v 17. aj v 18. storočí ich používali. Pretože som hovoril, keď mal tú pištoľ na tom koni, tam bola na tú jednu vec, kdežto keď mal plný túlec šípov, tak ich mohol vystrieľať veľmi rýchlo a veľmi efektívne. Opäť tu máme jatagány, šable. Dostávame sa k poslednej vitríne v tomto rade. Tu nám máme druhýkrát už taký ten zvláštny predmet a tam som sa zabudol teda spýtať, že čo si myslíte, čo to je, ale ja vám to tu prezradím. Je to konský chvost. Taká jednoduchá vec, ale zdobená zase, vidíte, farbené sú tie vlákna, že teda čierne, biele, červené. A ešte vás upozorňujem, si potom všimnite ten úplet okolo tej tyče. Je veľmi pekný, veľmi hustý, je to veľmi zaujímavé, dekoratívne a proste pozeráme na to, že jak je to krásne urobené. A teraz pozor, je to urobené z toho konského vlasu. Ako je to upletené, tak ten materiál je ten konský vlas. Takže to je buď práca pre svedcov, alebo pre väzňov, by som povedal, hej. Ako fakt, že toto urobiť si, zoberte, že ani nemáte centimetr spravené, sa vám to už 3-krát roztrhol ten vlas a tak ďalej. Tu nám máme ešte ďalší veľmi pekný predmet. A teraz dámy, pozor, na hodvábe vyšívané zlatými niťami, kvetinky, kytičky, čo by to mohlo byť? Zástava to nie je, má to trošku taký zvláštny tvar, nie je to zástava. Slnečník, dážnik. Ste blízko. Slnečník, výborne, pikník, áno. Ešte máme tu nejaký typ.
Veľmi podobne. Zástava a pyžamo, ide to k sebe, je to obal na zástavu. Obal na zástavu. Tak si zoberte, že niečo, čo chceli chrániť proti zašpineniu alebo nejakému poškodeniu, chránili niečím, čo si vyžaduje tiež ochranu a tak ďalej. Je to tak pekný predmet, ale to hovorím o tom, že proste tí Osmani tieto ornamenty, toto zdobenie a tak ďalej, to mali jednoducho v krvi a všetko chceli mať pekné, aj keď to bolo na niečo, na také praktické použitie. Popozerajte a potom pôjdeme okolo toho stanu. Ten príbeh bude pokračovať. Dozvieme.